Dobre. Mastercard môžem teraz zaplatiť Visou a Visu Discover kartou. A Discover kartou American Express. No, ale čo použijem na ukončenie mojej malej Ponziho schémy? Chevron? Nie. Blockbuster sú na tom horší ako ja. Poukážka od Starbucksu? Fajné latte. Ahoj. Ahoj. Túto hru poznám. 7 kariet a dosť. No, keby som získal náskok, bolo by to v suchu. Keby som mohla schudnúť, bola by som modelka. No tak, povedz niečo, už čakám. Nie, je to vhodné prirovnanie. V oboch prípadoch zmizne tvoj zadok. No, nemám to rád, ale mohol by som požiadať Voldena o pôžičku. Bože môj, ten mladý chlapec ťa tu nechal žiť spolu s dieťaťom úplne zadarmo. Nemá žiadnu hrdosť. Dobre, sformulujem to inak. Prečo si myslíš, že ťa tu nechal žiť? Lebo ma má rád. Lebo je rád, že má vo svojom živote jedinú osobu, ktorá od neho nič nechce. Niekoho, kto sa k nemu správa ako k priateľovi. A to je dobrá pripomienka. Chceš, aby prišiel na to, že si presne ako jeden z tých malých vtáčikov, ktoré vyberajú jedlo z hroších zubov? Nie, to nechcem. Počúvaj, predpokladám, že za tie roky si nasporila na slušné hniezdočko. Odo mňa peniaze nedostaneš. Len rozvíjam konverzáciu.